Dobrý deň, vítam vás pri projekte SpacePy. Je to vlastne slovenský startup, cirka 2 mesiace funguje. Bude to hlavne o sociálnu sieť, ktorá bude mať výborné veci na vyhľadávanie ľudí napríklad, ak ste niekde a zadáte, že ste v Bratislave, hneď vám ukáže, kto je tiež v Bratislave, napríklad nejakom podniku blízko vás. A ďalej je to tzv. Marketingová platforma, podľa mňa veľmi lacná pre firmy, kde si vedia firmy posielať ľuďom tzv. Platené otázky, platené správy, kde môžu zadávať dotazníky, alebo môžu si robiť prieskum trhu, alebo môžu poslať nejaký link na svoju firmu. Čiže je tam dosť vecí, vedia to priamo adresovať napríklad Košičania Košičanom, alebo niekto po celom svete to chce, lebo je to celosvetový projekt, hej, takže je to super. No, budeme na tom zarábať a potom ešte je tu affiliate program, kde budeme odporúčať vlastne kamarátom tento projekt SpacePy a budeme mať z nich odmeny. Čiže poďme na to, teraz toto video je o registrácii, ako sa zaregistrovať, takže ak vám niekto poslal už svoj referenčný link, tak ako vidíte tu som ja, zobrazí sa tu jeho fotka a jeho meno. A môžete sa zaregistrovať buď ako organizácia, alebo ako človek, môžete zaregistrovať napríklad aj vlastne seba a svoju organizáciu pod seba. Na tom len zarobíte viac nič. No, ideme k registrácii. Tu si ju zvolíme ako organizáciu napríklad. Tak sa nám tu zmení na meno spoločnosti, e-mail, heslo a časové pásmo vyberieme. No a ideme registrovať teraz človeka, takže dám súkromná osoba. Sa mi to zmenilo meno a priezvisko a idem zadať, hej. Meno zadáme, dole priezvisko, e-mail, heslo si vymyslíte, takže ešte raz si dám, tu je zopakovať heslo, no a tu si vyberieme časové pásmo, kde sa nachádzame, čiže my sme v Európe. No a dáme Bratislavu. Klikneme na ďalej a napíše nám: boli ste úspešne zaregistrovaní pre aktiváciu vášho účtu, kliknite na odkaz v e-maili, ktorý vám čoskoro pošleme. Čoskoro môže to byť za sekundu, za hodinu, čiže netreba sa nejak ľakať. Môžeme kliknúť na prihlásiť, no a zbehneme sa pozrieť, či nám náhodou hneď neprišiel aj e-mail. Môžeme ho nájsť v spame alebo v doručení, tak zatiaľ nám nedošiel, počkáme ešte minútu a ak nám nepríde, tak videli ste sa ako zaregistrovať, tu sa potom budete prihlasovať svojim e-mailom a svojim heslom, prihlásiť sa. Môžete volať kamošov aj z rôznych štátov, lebo je to celosvetový projekt a keďže je to slovenský projekt, tak zakladáme slovenčina, potom tu ešte máme angličtinu, maďarčinu a nemčinu, čiže môžu si to ľudia v pohode, určite budú pridávať aj ďalšie jazyky, keďže to ide smerom do celého sveta a každý angličtinu nemusí ovládať. No takže prišiel nám e-mail od SpacePy, vyzerá takto, otvoríme si ho, vítaj v SpacePy, vítaj Maria, to je tvoj registračný link, čiže aktivuje si svoj účet kliknutím na link. Kliknime na link, nás presmeruje na SpacePy, no a už nás vlastne hodilo priamo do našej kancelárie, čiže to je registrácia. Čo sa bude diať v kancelárii, si ukážeme v ďalšom videu. Majte sa pekne a pekný deň prajem.